Pozdravujem vo spoloch. Ďalšia prezentácia produktu v našej ponuke sú tieto rukavice MTM Pro Gloves. Toto je tzv. Winter Edition. Má tu takýto symbol snehovej vločky. Toto sú kvalitne vyrobené rukavice, ktoré majú futro a sú určené primárne pre tých fighterov, ktorí chcú malovať fakt v nízkych teplotách, keď je zima, keď je vonku mrzne. Všetci to dobre poznáme, ako to je, keď si dá človek bežné rukavice a ide malovať. Takže toto tu je presne produkt, ktorý môžete použiť počas studených maľovačiek. Veľkosti sú buď LXL alebo SM, takže dve veľkosti. Cena 7,50. Takže kto by chcel zakúpiť, nech sa páči, buď na e-shope alebo u nás v predajni. Skúsim ešte ukázať to futro, pozrite sa na to, takéto vyfutrované parádne rukavičky. Teoreticky s nimi môžete aj pracovať, ale primárne, ak budete časom, keď budete fakt používať nejaké ťažké práce, tak by sa si porušila skorej na to malovanie. Veľmi dobrá vec ešte spomenúť, že ten povrch príjemne na čokoľvek. Toto je sklo a celkom parádne to drží. Je to kvázi aj protišmiková rukavica. Pozdravuje Ujo Bufe.